Dobrý plán, Joey. Teraz poďme na hojdačky, možno niekoho zbalíme. Taxi, taxi! Hej, všimni si tie kočky. Len sme vás skúšali. Ste dobrí. Pokračujte. Počkajte na nás. Kukuč, aké zlaté bábätko. No povedzte mu to ešte raz, lebo má stále obavy, že je rúžový. A kam idete, Pupuši? Pupuši? My nie sme žiadni pupuši, sme heterosexuáli a strážime decko kamošovi, ktorý je tiež heterosexuál. Skončil si? Áno. Naša zastávka. Áno, aj my tu vystupujeme. A vy tu bývate? Áno, áno, v tom veľkom dome, pri chodníku. Poznáte ho? Keď sme už susedia, čo keby sme šli na pohárik. Tak pôjdeme k Markelovi? Áno, tam nás majú radi. Kde máte dieťa? Hej! Hej, stojte! Hej! Stojte! Možno ťa bude niekto počuť a zatiahne ručnú brzdu. Zastavte autobus, je v ňom dieťa! Zastavte ho! Rýchlo! Nie. Dobrý, my sme Pane, volali stratili kvôli sme tomu v autobuse dieťaťu v dieťa. autobuse, čo Našli sme ste ho? zabudli. Je tu u vás, našli ste ho? Áno, našli. Jeden z vás je asi otec. Ja som. Ja. Viete, otcovia sme obaja. Ty môj chlapáčik, konečne sme ťa. Maličky, už sme sa... Ako poznáš, ktoré dieťa je naše? Tamto má na tričku kačičky a toto šašov. A Ben mal určite kačičky. Áno. Alebo šašov. Už viem, toto je určite Ben. Mal pri ústach materské znamienko. Áno? Áno. Jej, Ben, pamätáš si nás? To znamienko mu odpadlo. Čo teraz urobíme? Povedz, čo urobíme. Hodíme si mincu. Kačka alebo šašo? Chceš rebovať do dieťa? Máš lepší nápad? Povedz, čo. Hlava. Áno. Áno. A komu tú hlavu prisúdime? Správne, správne. Komu? Dobre. Kačka bude hlava, lebo kačky majú hlavy. Aha, lebo šašovia hlavy nemajú. Ide môj synovček. No, poď ku mne, môj maličký. Poď, ty moja láska. Poď k tetuške, poď. No tak. Hej, on neplače. Počuješ, neplače. Ešte zostal koláčik. Tocka už ide, no tu si môj chlapček, povedz, ako si sa máhal. Vymením ti plienočku, no áno, viem. A dobre si sa zabával so strikom Chandlerom a Joeym. Áno, cestovali sme autobusom. Ako veľký chlapec však. No, môžem sa niečo spýtať? Počúvajte, čo? Prečo má na plienke nápis služba verejnosti? Vidíš? Vidíš, ako sa ti to páči? Podrž ho na chvíľku. Poď sem. Nechoď sem, mám kiwi. Bež, Joey.